Dobrý nedeľný, krásny slnečný podvečer. Ste naladení na Slobodnom vysielači a samozrejme ako každú nedeľu 16:30 patrí vážnemu slovu, alebo vážnym myšlienkam, vážnym veciam. Relácia bez cenzúry a Pálko Šedivý zo Slobodného vysielača. Čo tu dnes budeme opäť rozoberať? Myslím, že je čas trošku nezanalizovať, ale trošku spísať, koho sme tu všetko spomínali, kto nám tu vládol, kto si s nás robil dobrý deň a kto nás tu naťahuje, alebo kto je tu zodpovedný za to, čo sa v našej republike deje. Sme tu počas uplynulých relácií spomínali rôzne mená. Dúfam, že aj Siska, ktorá má odpočúvacie zariadenia, ktoré fungujú určite naplno, tak zaznamenali tieto mená, že sa im kto si povenuje, pretože justícia u nás je veľmi, veľmi hluchá, slepá. To som povedal, že bezmocná, ale nie je bezmocná, je hluchá a slepá. My tu spomínali počas uplynulých týždňov mená ako Liška, Dúc, doktorka Červeňanská, Judr Šanta, Dokúpil, Magister Stríček, Suchý, Steinhübel, Jakubcová, nejaký band Chmelina, Judr Chovanec, Ivor, Pipta, Pacovský, Drábik, Šmída. Proste mená, ktoré určite tým, ktorí tu so mnou diskutovali a ktorí tu boli hostia počas uplynulých relácií, proste mená, ktoré niečo v ich živote znamenali, ktoré v ich živote niečo zlé, nepekné vykonali a s ktorými si nevedeli dať rady, tak dúfam, že sme týmto aspoň trošku pomohli. Čomu sme pomohli? Pomohli sme ukázať na to, že kto tu medzi nami žije, kto aký je a kto nám škodí a kto hrabe pre seba a na iných sa neobzerá. No a dnes opäť tu budeme mať hostia, s ktorým sme začali rozoberať tunelovanie vo východoslovenských železiarniach ešte za čias Rezeša, ktorý si tiež svoje určite vytrpel a ktorý za to, že upozornil na takéto tunely a rozkrádačky a upozornil na spôsob tunelovania a tok a smer toku peňazí z našich možno aj daní a z našeho bohatstva, ktoré mohlo byť pre všetkých a z ktorého mohlo byť úplne niečo iné, tak bol šikanovaný a bol zahnaný do rohu, do rožku, do úzadia, v podstate mimo normálne dianie. Takže ideme opäť za Magdalénou Nadzamovou a ideme sa popýtať, alebo ešte raz rozoberieme, ako to vo VSŽ-tke fungovalo a ako naša justícia, vyšetrovatelia a všetci tí, ktorí to mohli rozuzliť a napraviť, ako sa správali jednak dotyčnej osobe a jednak vôbec k veciam, na ktoré boli upozornené. Takže točíme nášho hostia dnešného. Áno, Pálko. Haló, tu je Pálko Šedivý, bez cenzúry. Lenka, vitaj. Lenka, zdravím ťa. Dúfam. A ja zdravím aj teba, aj všetkých poslucháčov Slobodného vysielača. Dúfam, že si v pohode na dnes. Ideme sa opäť rozprávať o veciach, na ktoré si upozorňovala už dávno, pradávno a nikto sa im nevenoval. Len ideme opäť rozoberať VSŽ Košice ešte za čias Rezeša. Môžeme? Dobre. Mám začať, alebo sa chceš pýtať? Ja neviem, začni sama. Minule, alebo takto sme rozoberali, ja som tu spomínal mená, ktoré sme tu spomínali. A nie len ty, ale ešte začias, ešte minulý, ako bol Dúc, nejaký doktor, nejaký magister Stríček a takýto. A čo sa teba týka, to bol... Ja sa zase k tomu nemôžem vyjadrovať, pretože na tieto mená som v železiarniach nenarazila. To sa musia vyjadrovať tomu ľudia, ktorí... Áno, hovorím, že to sa týka tých, ktorí tu ešte vystupovali pre tebou, ale u teba sme napríklad nejaký Drábik, Ivor, Dobre. Pipta, takýto. Prosím ťa. No?
No, pusti. Ja by som začala jedným. Minule som tuším od pána počula, že v nejakej relácii, že to bolo podľa zákona. Vraj to bolo podľa zákona. Lenže ja by som k tomu namietala jednu vec, že to by človek musel prekontrolovať všetky objednávky, faktúry a všetky doklady a v jednotlivých firmách, aby vôbec mohol niečo také tvrdiť. Pretože na to, že sme boli úplne maličká firma a keď tam chodili fiktívne objednávky, tak si neviem predstaviť, čo sa dialo vo väčších firmách. Občas som niečo začula, ale ja som nikdy extra potom nepatrala, pretože sa ma to nejak extra netýkalo, že povedzme niečo odišlo akože zo železiarny, ale zároveň to tam zostalo a nejaký bielý kvon dostal za to nejaké peniaze. Ale hovorím, boli to také všeobecné veci, po ktorých som nešla, pretože som o tom nič nevedela. Takže toto by som si nedovolila tvrdiť, pretože pokiaľ by to poriadne vyšetrovali, tak by určite na mnoho vecí prišli. Tam skôr išlo o to, že oni to ani nechceli vyšetriť. Ja by som sa ešte vrátil, možno niekto nepočúval bez cenzúry pred 2 týždňami, keď sme tu boli naživo. O čo tam vôbec išlo? Môžeme si takto ešte zopakovať? Dobre, ja som robila v železiarniach vo VŽK v jednej malej agentúre, ktorá bola rovno napojená na viceprezidenta Ladislava Drábika. A som si naivne myslela, že to, čo som tam objavila, že to je len čas toho, čo sa v železiarniach rozkradlo a že polícia to vyšetruje. Tak som to poskytla polícii aj z dôvodu, že som mala zdravotné problémy a proste diali sa tam divné veci a proste vedela som, že tieto veci musím urobiť, pretože nikto iný to vo firme za mňa neurobí. A dopadlo to tak, že som to poskytla polícii a polícia namiesto toho, aby to vyšetrovala, tak mi buď ma ignorovala a počas asi po 15 mesiacov mi začala robiť problémy. Celé vyšetrovanie bola fraška, urali to dostratená, neurobili tam žiadne kontroly, bolo na seba napojené niekoľko firiem a z počasia som sa dozvedela, že oni to vôbec nevyšetrovali. Keď som to poskytla novinárom, tak žiadny novinár o to záujem nemal. Buď tých novinárov mali podchytených, alebo rezeršovci jeden čas kontrolovali niektoré médiá na Slovensku, že Majetko im patrili. Mali Košický večer, tam neviem, či bol jeden čas Košice aj modrý, aj červený večer. A zase mi, že modrý mali denníky Lúč, kontrolovali, to patrilo pod HZDS, Slovenský východ. Podľa informácií, čo som našla v článku, ale ten skrachoval, to boli bývalé východoslovenské noviny. A zároveň patrila im aj Národná obroda, denník, ten tiež už neexistuje. A v Národnej obrode bol, tuším, v dozornej rade prezidentov právnik pána Gašporoviča, bol to právnik aj Rezeša, sú do okolností. Takže bolo to tam prepájané tak, že v podstate mi nikto nechcel nejak pomôcť, nikto sa do toho netrhal. Čo som chcela? Chcela som podotknúť to, čo som ti minule ako spomínala, že videla som dokument Inside Job. Je to dokument o svetovej finančnej kríze a tam sa do okolností spomína US Steel, pretože u niektorých ľudí sa mala pocit, že spomínajú, ako keby nás US Steel prišiel zachrániť, ale tam bolo spomínané, že vlastne idem rovno citovať, je to od hodiny 34. Presne. Od 80. let USA zrústa nerovnosť a ich hospodársky rúst upadá. Spoločnosti ako General Motors, Chrysler, US Steel, niekdejšie opory amerického hospodárství sú špatne vedené a zaostávajú za zahraničnej konkurencii. A když svoje hospodárství otevřela rada nových zemí, včetne Číny, firmy přesovali práci do zahraničia, aby ušetřili. Takže celý ten predaj mi je taký trochu divný. Tam spojenie s tou politikou môže byť aj kvôli tomu, že US dostal dosť veľké daňové výhody. Samozrejme, tú zmluvu som nevidela a len sa o tom písalo v médiách. Potom chceli zase odísť, zase sa vyjednávalo. Takže možno, že aj preto tí politici, pretože ja som oslovila aj politikov, mi nikto nechcel pomôcť. Na základe toho tých 15 rokov, čo som sa pokúšala prosiť ľudí o pomoc, hlavne tých politikov, som pochopila, že neviem, na čo máme tých politikov. Pretože oni sa v kuse vyhovárali, že tá polícia je nezávislá, ale zase polícia nič nerobila
Polícia spadá pod ministra vnútra, ten je zase politický nominant. Mám list odpoveď z roku 2006 od Roberta Fica vlastnoručne podpísaný, kde mi vlastne on písal niečo o tom, že dôležité je, aby Smer vyhral voľby a takéto akože prázdne reči. Odpísal mi aj pán Kaliňák, písal mi aj pán Palko, Bugár. V podstate nikto to nechcel riešiť, to ako tak skrátke. Novinári sa v podstate toho nechytali. Totálne nezáujem. I keď som im to ako poskytla, vôbec nič. Ty si oslovila politikov ktorých? Týchto, ktorých si menovala? Ako od Fica, Kaliňáka, Bugára, takýchto, akože to? No. A Bugára som oslovila osobne, Fica som oslovila osobne ako listom. Bugár si popýtal odpoveď od Palka, ministra Palka, ten Vladimír Palko bol vtedy minister vnútra. A potom sa diali také divné veci, že povedzme som oslovila SMK ako cez Bugára a potom zrazu im náhodou tam vybuchla nejaká dymnica. Poslala som napríklad dopis Šusterovi, vtedajšiemu prezidentovi. Potom jeho syn podal trestné oznámenie, že vraj sa ho pokúšali otráviť. Takže som videla, že nejak sa deje príliš divných náhod. A tie výsluchy, ktoré už robila potom polícia, keď som veľmi otravovala a som to posielala novinárom. Vlastne to už na tlak, aby ma nejak umlčali, aby sa niečo robilo. Tak na tom poslednom výsluchu bol aj nejaký šéf z Banskej Bystrice, že si ma tam obzerali jak exota. Ale v podstate nič sa nedialo. Ja som chcela ešte k tomu filmu Inside Job, nie je to len hociaký dokument, je to vlastne dokumentárny film z roku 2010 a podľa oficiálneho textu distribútora je to prvý film, ktorý odhaľuje šokujúcu pravdu, ktorá sa skrýva za ekonomickou krízou z roku 2008. Globálny finančný kolaps vyšiel na $20 biliónov, milióny ľudí pripravil o prácu a domovy. Pomocou rozsiahleho výskumu a rozhovoru s významnými finančnými odborníkmi, politikmi a novinármi finančnej krízy hľadá stopy vzostupu lúpežného priemyslu a odhaľuje zhubné vzťahy, ktoré skorumpovali politikov, zákonodarcov a akademikov. To ma dosť šokovalo, keď som to tam videla. Ten dokument má dobré tieto referencie. A je veľmi zrozumiteľné aj pre obyčajných ľudí. Chcela som povedať ešte jednu základnú vec. Občas som dostávala nejaké neoficiálne informácie z US Steel, už keď fungoval US Steel. Tak mala som kamaráta, ktorý robil na bezpečnosti práce a hovoril, že ich kolega bol v Pittsburghu priamo v tej centrále a že táto VŽK, ktorá je v Košici, je podstatne na vyššej úrovni. Že bol z toho nepríjemne šokovaný. A na druhej strane som ešte chcela podotknúť, že sa mi náhodou stalo to, že som bola svedkom jedného rozhovoru, tiež stretol bývalého kolegu, ktorý pracoval vo VŽK na inej cerskej spoločnosti. Hovoril, že po vstupe US Steelu do železiarní, že tak sa veľmi zhoršili pracovné vzťahy. No doslova bol tak vystresovaný, že ja som v šoku len počúvala, že čo sa tam deje. Proste hovoril, že to nerobia ako Američania, ale že to robia slovenskí manažeri, že tam proste je problém pracovať, že v 30-ke mali infarkt a tak. Proste chodil vystresovaný, takže to som chcela podotknúť, že nie je všetko zlato, čo sa blíšti. A ešte som chcela podotknúť jednu vec, ktorá ma u pracovníkov USTU zarazila. To som ti možno, že spomínala. Niekedy pred rokmi bola aféra so žeriavničkou z USTU, so Zuzanou Cingelovou. Ona tam na niečo upozornila. A vedeniu sa podarilo ju vyštvať, takže ju vyhodili. A taktiež som sa toho kamaráta, ktorý sa v tom dosť vyznal, pretože roky tam robil a fakt na takom poste, že musel poznať tú bezpečnosť práce, som sa ho spýtala, či má pravdu. Na rovinu. On povedal, že má, ale ľudia sa boja si ju zastať, pretože sa boja, že vyhodia ich. To mi niečo hovorí, to si pamätám na pani Cingelovú. Ona mala aj nejaký súd. Ale hovorím, to ma dosť šokovalo, že tie vzťahy tam boli tak zvláštne, že vlastne človeka si nezostal. Aj pre mňa, ako pre človeka, ktorý robil ako v inom odbore, ja som mala pocit, když som tam prišla v 96., že som spadla do hlbokého socializmu. Tam bolo dôležité, kto koho pozná, kto je s kým kamarát. Vôbec nebolo dôležité, kto čo ovláda. A predtým som to tak nepociťovala inde.
Ja som chcela podotknúť ešte jednu vec, pokiaľ to nebude aj posluchačom, aj tebe vadiť. Samozrejme, pripravovala som si aj ten US Steel. Tam som minule spomínala toho krajského šéfa SDKU Alojza Rajniča. Aj to, že vlastne mladý Rezeš hovoril, že proste kto chce robiť veľký biznis, takže musí vychádzať s politikmi. Ale chcela som sa vrátiť k niečomu, čo sa týka aj Slovenska a je to úplne aktuálne. Myslím si, že ten US Steel, vlastne ja som robila v tej VŽetke, že to môže byť len taká sumarizácia, že niečo sa stalo a niečo sa hodilo do koša. Skôr by ma zaujímalo, že prečo tí novinári sa toho vôbec nechytali, či sa o to niekto totálne postaral, ale úplná aktívna kauza je František Savov, český miliardár. A pokiaľ by som ti to povedala dopredu, tak jeho mediálny poradca by sa postaral o to, aby táto relácia vôbec nebola. Ten český miliardár takto zameta stopy v Čechách. To som zažila, že bol uverejnený článok slovenskej VUBčka konkurznej mafii a behom hodiny 2 tam už nebol. To bolo tak rýchle. A súd je s ním zajtra v Londýne. A vlastne aj slovenskú pobočku Skyportu, aspoň podľa toho, čo som našla na motejlek.com, a dosť sa o ňom mlčalo. A to znamená, ten Skyport je nákladový terminál na letisku v Ruzyni v Prahe, ale má pobočku na Slovensku, takže tam patrí aj nákladový terminál v Bratislave a v Košiciach na letisku. Takže nie je to až tak malá ryba. A pokiaľ to nebude vadiť, tak by som sa dotkla aj tejto témy. Železniam sa potom môžeme ešte vrátiť. Nech sa ti páči. Tam sa to zameta tak, že novinári vôbec nič neuverejňujú. Ja som u neho pracovala, takže preto o tom niečo viem. A každému sa ten jeho mediálny poradca vyhráža ako súdom a neviem čo ešte. Uverejnila niečo Česká televízia a hneď ďalší deň bol článok, že bude z toho súd, ale si nevšimol, že 3 roky predtým to už tiež bolo uverejnené u Motejka. Ja som trošku potom patrala. Takže predtým sa v médiách písalo, že ho zastupuje český advokát vyššie roky. Teraz mám ohnutých advokátov viac a po týchto slovách prečítam, čo som poslala českému prezidentovi mailom koncom roku 2014 a behom pár dní prezidentov kancléř Bratislav Mlynář kúpil za nízku cenu vilu od advokáta Víta Širokého. Poslala som túto informáciu aj médiám českým, no všetci to nejak ignorovali a meno Víta Širokého spojali jedine s Romanom Janovskou a kauza nakoniec utichla. Takže aj českí novinári pracujú vlastne tak, že čo sa im nehodí do krámu, tak proste to ignorujú. Mal aj nejaké firmy, začínal jeho otec ešte na Slovensku. Tie firmy poslali niektoré do konkurzu, ale teraz je tam aktuálne ten Skyport. Prečítam ten text, ktorý som posielala, mám ho preložený do slovenčiny k tomuto. A tam je ešte väčšia spletitosť tých firiem ako pri VŽetke, pretože pri VŽetke som nejak potom nepatrala, ani som nemala taký prístup k tým informáciám. Hovorím, že je ťažko hovoriť, že to bolo podľa zákona, keď človek tie papiere nevidel. Pustím. Spustím. Prvý súd s ním mal byť 17.11.2014, vtedy, keď bolo to výročie dnešnej revolúcie, keď boli všetci prezidenti v Praze a keď tam na toho Zemana házali vajíčka. To si možno, že na to spomínate. A mne to pripadalo tak, že náhody existujú a to, čo sa dialo okolo českého prezidenta Zemana, mohlo znamenať aj zámer, aby sa viac pozornosť dávala na Zemana ako na miliardára Savova. On totiž, keď začínal v prvej firme, tak mu bolo 26 rokov. A to bolo veľmi mladý to. Ja si dávam skôr otázku, koho kryje on. V rovnaký deň, bol súd v Londýne, Česká televízia uverejnila behom dňa správu o tejto udalosti, uviedla aj video a informáciu, že tento súd odročili na február 2015. No udalosti z Českej televízie večer tom bola len krátka zmienka na konci udalosti. Venovali sa hlavne hádzaniu vajíčok na prezidenta a nejaký Savov bol pre nich okrajová záležitosť. Televízia Prima o Savovovi neuviedla nič a televízia Nová na webe nemala nič.
Správy na TV Nova som nevidela, pretože nemám prístup k televízii, pozerala som len internet. Už ten dátum súdu 17.11.2014 je otáznik, či to je náhoda alebo zámer. Na druhý deň som si prešla tlačené noviny. Jedine Lidové noviny mali o tom článok vo vnútri novín. Ostatné tlačené noviny nič. Ani slovo. Keby sa snažil mediálny poradca Savová to ututlať, aby médiá o tom neinformovali. Teraz tam zmenil trochu aj taktiku, že si vzal za mediálneho poradcu Jana Hrubeša, ktorý bol aj hovorca vlády Českej a bol zároveň aj moderátorom Českej televízii. Takže trošku informujú, ale len o určitých veciach. Ďalšia reportáž o Savovovi na ČT1 bola odvysielaná 15.12.2014 v relácii Reportéri. Už 16.12. na stránke www.bbm.cz mediálna agentúra Michaela Donáta bola uverejnená správa, citujem. Neprofesionálny prístup pracovníku ČT se zjevným cieľom poškodiť poviesť spoločnosti Skyport a Františka Savová je aktuálne predmetom pripravovaných žalob ze strany skupiny Skyport. Britská materská firma Skyport Group UK PLC současne zvažuje zahájenie medzinárodní arbitráže na základe česko-britskej dohody o vzájemnej ochrane investíc. Vlastne žalobu na ČT pripravuje ve Veľkej Británii podnikateľ František Savov. Spoločnosť Skyport provozuje jedný z najmodernejších nákladných terminálov v Európe. Skyport je spoľahlivým a technologicky vyspelým partnerom pri odbavení nákladov na letišti v Praze, Bratislave a Košicích. Materskou firmu Skyport AS Česká republika, Skyport SRO Slovenská republika je firma Skyport Group PLC Londýn, Veľká Británia. Britská spoločnosť Skyport Group AS ČR a Skyport SRO SR na Slovensku je ale prostredníctvom britskej firmy Skyport Group PLC vlastnená firmou LAMCO Limited. Čítam, ako je to napísané. Se sídlem na Kypru. Toľko citácia ze správy Donat Business Media SRO. Ale už v roku 2011, presnejšie 26.9.2011, vyšiel na aktuálne CZ článok o nákladovom kargoterminále pod názvom Bezpečí Ruzine v rukou utajenej firmy. Štát sa nezajímal. Nákladový terminál predal štát Česká republika za bezmalá 3/4 miliardy a bezpečnostní experti už tehdy upozorňovali, že cargo, ktoré je vďaka umiestneniu na medzinárodnom letisku strategickým priestorom, by mal štát predať záujemcovi s jasnou majetkovou štruktúrou. Už 19.12.2012, to znamená 3 roky dozadu, ako to Česká televízia uviedla, Miroslav Motejlek na Facebooku uverejnil túto správu o spoločnosti Skyport. V únoru letošního roku František Savov prehodil firmu Skyport, nákladný terminál na Ruzini, z jednej kumpačky na druhou. Denník Insider, teraz už neexistuje, přinesl dneska odhalení, že nákladný terminál na pražském letišti změnil majitele. 10 měsíců starou informaci a ešte celé nesmyslne interpretovanou pustila následne do sveta ČTK i další média. Pro Boha, čo sa to deje? Koniec citácie zo správy na Facebooku Motejlekom. Tieto komentáre tam píše Miroslav Motejlek. Pridám ešte komentár z diskusie. Není to tak dôležité, kto co a kdy přehazuje, ale kdo co vlastní. Motejlek tomu dodal. Takže František Savov zostáva cieľovým vlastníkem. Chcem sa spýtať, či za túto správu podala mediálna agentúra DMB žalobu. Alebo vtedy takáto informácia ešte nevadila, pretože František Savov nebol vyšetrovaný. Doplním k tomu svoje informácie, pretože u pána Savova som pracovala. Ja osobne. V tiskárni Europrint Praha. Považujem to za jednu z mojich najhorších skúseností, takže preto sa o túto kauzu zaujímam viac ako bežní ľudia. Keby ste trošku patrali, čo všetko miliardár Savov vlastník, tak by ste sa divili ešte viac. Po prepuknutí kauzy roku 2013 som trochu patral v obchodnom registri. To, čo sa dialo v jeho firma, asi nie je klasické podnikanie a neverím, že sa to učí na vysokých školách. V tiskárni Európy som sa v roku 2006, 2007 a 2008 vo veľkom sa zamestnávali na čierno Ukrajinci. Rok 2006 to bol až koniec roku po presťahovaní na Kotlárku z Modžan. Je to v rámci Prahy. Európrint bol napojený na spoločnosť Garis. Čo do okolností práve novinári túto spoločnosť dosť ignorujú a to je jediná spoločnosť, ktorej sa vo konfiguroval ako predseda predstavenstva 26 rokov. Najprv sa volal Adore, potom Garis
A teraz je to GS systém v likvidácii. No nebolo to len jedna spoločnosť Garis. Neskôr založili Garis EMA, Garis Advisory, Garis Legal, advokátna kancelária, teraz premenovaná na Undlegal. Z toho mne vychádzajú 4 firmy, no oficiálne návonok fungovala len jedna spoločnosť Garis podľa webovej stránky. Podľa webovej stránky vznikol v roku 98 a postupne vznikli ďalšie firmy, ale to sa tam už nespomína. A niektoré likvidovali či premenovali. Ten Garis, ktorý je podľa stránky Motilecom mozgom savovej firiem, už nemá ani webovú stránku. Tá stránka sa volala www.garis.eu, už nefunguje. Dokonca v Paládiu, kde teraz oficiálne sídli, už nemá ani názov. Som si skontrolovala osobne, keď tam bola v Prahe, na vchodovej tabuli. Je tam len Unilegal, bývalý Garis Legal. V roku 2008 ešte sídlil Garis na Bezdechovej ulici na Prahe 5 a tam majú tabulku Unilegal, možno z praktických dôvodov, lebo dáta z advokátnej kancelárie nemôže polícia len tak schábať. Takže podobné zmeny robili s Europrintom. Ja len nechápem, prečo toto novinári vôbec nevypatrali, ani polícia to nepustila. Myslím tým tiskárnu Europrint. Tiskárna Europrint oficiálne vznikla v roku 2003, ale podľa Českého obchodného rejstříku je tých firiem niekoľko. Jednu rozpredali po častiach, keď som im tam poslala kontrolu na tých Ukrajincov. Hľadala som výpis obchodného registra a nenašla som ho. Tak som začala hľadať podľa IČO vo svojom výstupnom liste a tam som zistila tie predaje podľa IČA. Tam je ešte to divnejšie a naposledy založili Europrint 2 a po 2 týždňoch ho premenovali späť na Europrint klasický. Takže najprv to bol Europrint SRO, potom Europrint AS, ktorý rozpredali a premenovali na EPREMO. Dá sa to zistiť podľa IČO 265-158-13, to mám na výstupnom liste z firmy Europrint. Potom boli ešte Europrint Czech AS, IČO 242-69-310, Europrint AS, IČO 242-33-048 a ešte som našla firmu EPRIN, kde sú tiež mená z vedenia Europrintu a oficiálne vlastnila Europrint Czech. Nemala by mať jedna firma len jedno IČO? Prečo zakladali toľko firiem pozadí Europrintu, keď navonok vystupujú ako jedna firma Europrint po celý čas od roku 2007, odkedy som tam bola? Na stránky Europrintu chodím pravidelne a nikdy tam nemali žiadne zmeny avizované IČO tam nemajú vôbec. Pána Savova mladšieho i staršieho som videla vo výrobe stlačení Europrint. A od kolegu som dostala informáciu, že mladí Savov je majiteľom tiskaný Europrint. Podotknem tomu, keď sa niekomu zdá, že je to chaos, robia to na schvál, pretože v Čechách nikto nekontroluje to peňazí. To povedala samotná Lenka Bradačová, vrchná pražská zástupkyne. V spoločnosti Garis nám počítali mzdy. Riešila som to, keď boli nezrovnalosti, pretože som tam bola vedúca. A preto viem, že sú napojené na Europrint. Dokonca aj výstupný list mi dávala z Garisu pani Sládková. Takže je to tiež Savová firma. Na to bola ešte napojená agentúra Komunika, to bola tiež Savová firma. Tiež tam mali viacero firiem. Vydavateľstvo Mladá fronta. A mali firmy aj nejaké na Slovensku. Na čo je dobrý taký veľký pavúk firiem? Že by preto, aby sa v tom nikto nevyznal? A to som prebrala len čas a v skratke. Nedívte sa mi, nemám na výber, dávam tipy novinárom, takže im uhľadčujem prácu. Otázkou je, či mediálne poradca pána Savova nezakročí. Údavnejšie z parlamentných listov zmizol článok o Legiusu. Mala som ho rozčítaný, chcela som sa počase vrátiť k diskusii a zrazu nebol vôbec. Keď ma novinári ignorujú v inej kauze VŽ, tak som sa pustila do aktuálnej kauzy. U Savova som vedela len Ukrajincov, pretože na poradí vedenia firmy ma nevolali. I keď som mala na starosti 1/3 pracovníkov firmy, cca 100 naštvaných Ukrajincov. Asi pre istotu, aby som nevedela, čo sa deje v pozadí. Viac som sa dozvedela od šéfa Ukrajincov, než od mojich šéfov. Tí možili, ako vedeli. A ja som si skôr dávala otázku, kto je pozadí za Savovom. V čase, keď začínal ako predseda predstavenstva firmy Garis, bolo 26 rokov. Na takúto pozíciu, keď Bršu študoval denne, je to veľmi málo. Na to človek nemá ani potrebné skúsenosti, ani keby bol geniálny. Hovorím to všeobecne. Všetci vieme, ako VŽ dopadla s kindermanagementom padla. Životné skúsenosti sú potrebné a získavajú sa praxou, takže k tomu radil v pozadí. Alebo tento typ podnikania založiť veľa firiem a potom medzi sebou predať, či likvidovať, alebo presťahovať učili na VŠ. To sa kde učí? Na ekonomii či na práve? Mne to prípada ako klasické
Mne to nepripadá ako klasické podnikanie. To nejde ani ustrážiť. Okrem toho viem, že napríklad Europrintu mu občas nakecali čokoľvek. Kolega mi raz hovoril, že za ne prišiel vtedajší generálny riaditeľ Peter Valda. A nech ten tlačový stroj aspoň na chvíľku rozjedol, pretože vo firme je majiteľ. Ten stroj bol nový a zabehával sa, nešlo to rozjed. Nevedeli ako. Ten článok, ktorý som hovorila, že zmišiel z parlamente, bol VUB má v Česku problém a žiada o ochranu pred konkurznou mafiou. Boli tam rozpísané aj firmy. Ale fakt zmizol behom krátkej chvíľky. A ostatné médiá, ktoré to aj uverejnili, tak uverejnili len krátke informácie, ktoré v podstate nič neprezradili. Toto, čo som spomínala, že v Česku nikto neanalizuje toky peniaz. Ten článok vyšiel na Lidovkách 12.10.2013 a spomínala to tam Lenka Bradačová, vrchní štátní zastupkyne v Praze. Ako vrchní štátní zastupkyne v Praze. Chcem ešte podotknúť jednu vec. Zavol sa oficiálne priznáva jedine k firme Mladá fronta, knižné vydavateľstvo. Je to iné ako Mladá fronta dnes a Lidovky, ktoré vlastný Babiš. Toto je čisto knižné vydavateľstvo, ktoré vydáva nejaké mesačníky, predtým tam boli aj nejaké týždenníky, Materí, Douška, Zem a Viek. Predtým tam bolo ešte, tuším, Mladá fronta, nejaká plus. A je to viac. A Europrintu. Ale u týchto dvoch firiem tam robil navýšenie základného kapitálu u oboch firmách. U oboch po vyše 300 miliónov. Takže tam Salovi je ešte spájaný s Key Investments. To je kauza, ktorú uverejňuje Česká pozice. A nikde inde som si to nevšimla. A tam spomínali, že ten Key Investment požičal Salovi na tlačový stroj asi 100 miliónov. Je to tam tak divne poprepájané, že skôr si dávam fakt otázku, že koho kryje on, preto sa o tom mlčí. Je to podobná kauza ako VŽK. O VŽK sa tiež veľmi nehovorilo, občas síce niečo uverejnili, ale tu na Usalova, pokiaľ nezmenil toho mediálneho zástupcu a nezačal sa brániť, že na základe Babišových SMS-iek sa nechce vrátiť do Čiech. To hovorím teraz svojimi slovami. Posledný týždeň to bolo v médiách. Tak v podstate sa o ňom nič nevedelo. Jeho fotka nikde nebola a nevedelo sa, čo vôbec vlastní. A pritom, keď som ho videla v Europrinte, tak som mala pocit, že mu to v podstate jedno, mu ten Europrint ide. V čase, keď som tam pracovala, tak ten Europrint boh vie, ako nešiel. Viem, že sme dokonca museli robiť vedeniu ako informačnú tabuľku, prečo vo výrobe sme nevyrábali. Či to bolo kvôli tomu, že obchodníci nezabezpečili, či to bolo kvôli tomu, že u nás sa niečo zle urobilo. Dokonca tam bol problém vôbec ľudí zohnať. Potom mi jedna pracovníčka hovorila, že to je tým, že Európa nemá dobré meno. Tam, tieto dve firmy mu nemohli vyrobiť tak, aby dokázal čokoľvek financovať, pretože on sa vyhovaral, že ten Skyport letecké kargo nevlastní, on ho len financuje. Tak čo financuje z tých dvoch firiem? Z Mladej fronty a z Europrintu? Knižky sa nepredávajú, tá tlačiareň bol by ako nešla, aspoň za mojich čias, a teraz to je už horšie. V Prahe nejaké tlačiarne aj skrachovali. A skôr si dávam ešte otázku, aj preto to spomínam, že prečo sa tomu novinári nevenujú. Mám z toho taký zvláštny pocit. Vedela som už za socializmu, pretože mám poligrafickú priemyslovku, že pravda sa písať nesmie. A dokonca jedna spolužička vyštudovala aj žurnalistiku. A viem, že jej to vždycky spomínal jeden profesor, že na čo chce ísť na žurnalistiku, keď sa nesmie písať. Ale teraz mám pocit, že to je ešte horšie. Že to si, čo sa chce, to sa utupla. Ja som očakávala, keď som ako sa do toho pustila, ešte do Rezešovcov, že tak 2 týždne budem zaplňať titulné stránky a ma budú ohovárať, že to nejak vydržím. Ale oni to skôr utuplali. A minule, keď sme sa ešte bavili, tak som ti zabudla povedať jednu základnú vec, že ja som si tak čisto ako
v hlave raz povedala, že proste keď budem odchádzať z OTY, ako z tej VŽ-karskej malej agentúry, že to tam prevrátim hore nohami, pretože nikto iný to urobiť nemôže. A práve potom neskôr, keď som mala vážne zdravotné problémy, sa mi to v tom podvedomí vybavilo, že proste to urobiť musím. Samozrejme, bolo tam toho viac a nemienim, ako myslím toho zlého, nemienim tým posluchačov zaťažovať. Ale myslím si, že keď chceme žiť či v jednom štáte alebo v druhom štáte, tak proste musí tu fungovať aspoň také základné pravidlo. Nemôže sa stať, že fakt človek je hladný a ukradne pár roholikov, pretože je hladný, tak ho za to zavrú. Ale pokiaľ rozkradne milióny, tak sa nič nedieje. Tak potom zrušme takéto súdy, takéto políciu, takúto prokuratúru. Ja som si všimla v tej uputávke, ktorú si tam mal, že tam si spomínal políciu, prokuratúru, súdy. Pokiaľ som sa tým nezaoberala, tak ani ja som nemala v tom prehľad. Najprv to vyšetruje polícia. Teraz je to tuším nejaká NAKA, alebo tak nejak. V tom sa už nevyznám, ale začias, keď som to dávala podnet na políciu ja, tak som to posielala Jaroslavovi Ivorovi, ktorý je teraz dekan pán Európskej školy práva. Ospravedlňujem sa, keď som ten názov presne skomovala, pretože ja som si myslela, že mi to bude trvať celé tie materiály ako dlhšiu dobu, tak preto som to už hovorím z hlavy. Ale oficiálne to mala vyšetrovať finančná polícia, a pokiaľ to vyšetrí finančná polícia, tak to mala dať vyšetrovateľovi. A vyšetrovateľovi to dozoruje prokurátor. Až pokiaľ oni dvaja uznajú, alebo proste tieto dve inštitúcie uznajú, že tie podklady sú vhodné na súd, tak vtedy je súd. Takže táto kauza, ktorú som načala so železiarňami ja, tak tá sa vôbec na súd ani nedostala. Takže súdy s týmto momentálne nič spoločné nemajú. A Savov sa ešte vyhovára, čo v podstate má pravdu, takže je možné, že tam teraz ten súd v Londýne je kvôli tomu, že sa jedná, či ho vôbec vydajú do Českej republiky. A on sa vyhovára, že v podstate neverí na spravodlivý proces Čecha, že je tu súdnictvo prepojené s politikou. To si podľa mňa obhají, pretože ja mám také skúsenosť, že jednu pracovný spor, ktorý teraz riešim, sa mi to ťahá v podstate od roku 2010. A to je obyčajný pracovný spor, to nie je nič zložité. Keď si porovnám tu, jak sa súdila v Rezešova v Maďarsku, v podstate bol jeden súd, bolo dokazovanie, pokiaľ nesúhlasila sa odvolali, tak bol potom odvolací súd, ale ten odvolací súd si robil všetky znova tie šetrenia. V Čechách je to tak, že vlastne, keď sa odvoláš, tak ty čakáš, pokiaľ odvolací súd rozhodne, ale on rozhodne, že ti to vráti späť na pôvodný súd. Takže proste veľa sa načakáš, tak ti to pohazujú hore-dole a ty môžeš medzi tým žiť pod mostom. Takže toto si v podstate dokáže. Pokiaľ sa o tejto kauze hovoriť nebude, tak to vlastne ututlajú. Myslím ohľadne Savova. V tých českých médiách fakt sa tam strašne zametá. Dokonca Legios, to sú lounské strojírny. Teraz nechcem kecať. Oni sa teraz aj premenovali niekoľkokrát. Tak on jeden čas v Prahe sídlil v tej istej budove, kde sídlil ODS ako strana. Takže je možné, že skutočne niekoho kryje. Koho to viac zaujíma, tak okolo 10. alebo 10.11.2014 tak nejak bol na Českom rozhlase rozhovor so Savovom. Vtedy som si uvedomila úbohosť doslova českej žurnalistiky u niektorých novinárov, pretože ten rozhovor robil Janek Kroupa, ktorý je v Čechách veľmi známy novinár. Bolo to nejak popoludne, po 17. dávajú také 20-minútové rozhovory a tam spomínali, že vypatral ho v Londýne, dal si podmienku Savov, že nebude hovoriť o ničom takom závažnom. Keď sa ho pýtal, že či spolupracuje so štátnymi firmami, tak tam tvrdil, že nie. Lenže napríklad Komunika robila kampaň na českú potravinu za 300 miliónov, mala nejaké poradenské služby za 24 miliónov pre České dráhy, takže potom to robil Garis, kde rovno figuroval, že ešte ani ten novinár si neoveril všetky fakta. Keď sme to s kamarátom počúvali, tak nám sa vlasy ježili na hlave, že ešte ani ten rozhovor, ten známy novinár nedokáže
viesť tak, aby sa niečo dozvedel, že aj ja ako laik by som to urobila lepšie. Tam sa ho pýtal, že či pozná niektorých politikov. V jednej diskusii som si prečítala poznámku, že vraj starý Savov, neviem, či jeho detko alebo otec, bol švagrom Strougala a že tam to môže byť napojené. To by som sa ho určite spýtala. Keď ja ako obyčajný laik mám toľko informácií, dokonca aj jeho detko, to je overiteľné, to som si našla cez všelijaké zdroje na internete. Bol jeden čas predsedom nejakého družstva na Trutnovsku a potom bol šéf okresnej zemědělskej správy. Takže on už ten základ mal zo socializmu. Často, keď vidím tie debaty ohľadne, jak bolo za socializmu, jak bolo teraz, tak ja mám skôr taký pocit, že vlastne k tomu podnikaniu, k tomu veľkému podnikaniu sa dostali ľudia, ktorí mali kontakty už za socializmu. Že vlastne sa to len zlegalizovalo. Pretože keď si vezmeme, že Savov je ročník 72, keď začínal v roku 98 v Garise ako predseda predstavenstva a má ešte aj vysokú školu, tak on za prvé nemohol mať také skúsenosti a za druhé, kde sa naučil predávať, kupovať firmy, lebo on sa väčšine vyhovára, keď som čítala nejaké články, že on to len financuje. A z čoho to financuje? Z tých dvoch firiem, ktoré oficiálne priznal? A chcela som podotknúť ešte jednu vec, že pokiaľ sa budú takéto veľké kauzy ututlávať, tak v podstate tí ľudia si budú môcť robiť, čo chcú. Ja to svojím spôsobom naštolovala aj kvôli tomu, že keď vidím, jak sa rozberá kauza Rád, proste prišiel mu aj to, čo neurobil. A je každú chvíľku v médiách a o Savovi sa mlčí a tým novinárom to nevadí, môžem upozorniť, koho chcem. To ako, už na to niekedy ani nemám slov. Inak spomínaš tu médiá, myslíš, ako české médiá, myslíš, že na Slovensku je to inak? Ne. Ja si myslím, že situácia je úplne rovnaká. Myslím, tie väčšinové médiá, samozrejme, preto vy máte svojím spôsobom šancu, že vás ľudia počúvajú, i keď vidím, že jak Noro musí, teraz to možno, že už trošku, možno, že lepšie, ale predtým, jak proste ľuďom dohováral v dobrom slova zmysle, že keď chcú, aby ste fungovali ako vysielač, tak aby aspoň tým 1-2 eurami prispeli. Ja majú si predstavu, že všetko dostanú zadarmo. Víš, to ma akože tak zarazí, že na jednej strane tí ľudia chcú mať informácie, ale na druhej strane na to, aby vás podporovali, to už ide ťažšie. Samozrejme, preto som sa ti bála ako dopredu povedať. Ja som zvažovala ešte dneska do poludnia, že kedy to pustím, lenže aktuálne je to teraz, pretože v pondelok je s ním súd. Samozrejme, môže byť ešte odvolací súd, že buď jedna alebo druhá strana sa odvolá. Ale je dobre vidieť ten cirkus, že v podstate česká polícia ho pustila vonku. Tá kauza sa vyšetruje od 13.9.2013, tedy bola razia v Europrinte. A priznám sa, že ja som to ani tak nesledovala, ale kamarát vedel, že som robila v Europrinte, tak s rozením mi to hovoril, že keby si tam bola, že to by si mala problémy. Potom lenže ja som robila vo výrobe, takže mňa sa to netýkalo, ani môj šéf vedúci výroby proste k takým veciam nemal prístup, to skôr vedenie firmy. A musel tam byť poriadny bordel, keď som im tam poslala kontrolu a ohľadne tých Ukrajincov nabehla cudzinecká polícia, tak vyhodili generálneho riaditeľa, tam Petra Valdu. A dozvedela som sa od bývalého kolegu, že vraj šiel na hodinu. A zhodou okolností som po nejakej dobe v Prahe stretla Petra Valdu, tak ma ani nepozdravil a hodil mi taký každý pohľad. Takže som pochopila, že v tom musí mať proste trochu aj ja. Ja som spustila, ale ja viem, že pre mnohých ľudí to bude mnoho informácií, lenže to je v tom, že oni to na schvál takto všelijak zamotajú, aby sa väčšine ľudí o tom nechceli ani premýšľať, aby novinári o tom nepísali. A potom si oni môžu robiť, čo chcú. Rozumieš, že ja som si u pár firiem všimla aj u českých miliardárov, aj ohľadne povedzme inej firmy, ktorá je spojená s železárňami. Oni to urobia tak, že povedzme majú jednu firmu,
na to buď niečo nakúpia, alebo vezmu nejaké úvery. Všetky tie aktíva prevedú na ďalšiu firmu, tú pôvodnú pošlú do konkurzu a v podstate cez tú ďalšiu firmu, ktorú novú utvorili, už nedostaneš nič. A pri niektorých týchto kauzách som si všimla, že šlo aj o 0,5 miliardy. Dokonca Savov bol, František Savov, tento mladý, ešte, pretože on aj otec sa mu volá František Savov. Ale oficiálne je to vedené na toho mladého. Ale figuruje v tých starších v niektorých firmách. Že to je myšlenka. Že mladý Savov bol vedený aj v kauze Česká konsolidačná agentúra. Tam šlo o to, že presunuli asi 0,5 miliardy do nejakej švajčiarskej banky. Kto chce si to dohľadať, to bolo možno, že ešte v roku 2008, už dávno. Možno, že ešte viac. A dvoch ľudí za to poslali sedieť a Savov bola poradca. Takže on v podstate nič. On len poradil. To bola agentúra, ktorá bola založená na to, aby sa tam zhromažďovali pohľadávky tých firiem, ktoré boli nesplatiteľné. A teraz už ani neexistuje. Ale z tej agentúry peniaze poslali do švajčiarskej banky, čo v podstate bola štátna inštitúcia. Teraz to hovorím skrátke. Toto som si už nepripravovala, ale to mám. Že nikomu to nevadilo, že vlastne si to tam mohli týmto spôsobom robiť. Že tie právomoci museli mať buď veľmi neobmedzené, alebo to robili na príkaz niekoho, že si len tak 0,5 miliardy niekde odsunuli. Tie peniaze sa potom nejak vrátili aspoň časť. Ale hovorím, dvaja ľudia za to potom išli sedieť, i keď jeden z nich hovoril, že vlastne pokný dostal od Savova. Magdalena, ja mám na teba také trošku osobné otázky. My sme to minule rozoberali, že si bola jednak si musela dať výpoveď, alebo si bola vyhodená z VŽ-ky, keď si upozornila na tieto kauzy? Z VŽ-ky som... ja som ich neupozornila na nič. Ja som im odmietla robiť ceny tak, jak oni chcú na ústne príkazy. Pretože som písila, že mi chcú niečo prišiť. Tam šlo aj cez tú pokladňu, ktorá tam bola na voľno, že v podstate tam mal každý do toho prístup a chceli to urobiť tak, že mi niečo prišli, aby mali dôvod ma vyhodiť. Tam im to nevyšlo, potom vyhodili kolegyňu a potom odo mňa chceli, aby som robila ceny ako podľa toho, jak mi oni povedia. Ja som to chcela písomne, tak sa riaditeľ strašne naštval. Ja som potom šla za svojou šéfkou. Riaditeľ sa v tom nevyznal ako púd, ja som bol strojár. Mal na starosti pri tým výstavy. A som jej povedala, že nech mi to dajú písomne. Ona to odmietla, povedala, že keď sa nebudem robiť na ústny príkaz, takže mám si hľadať inú prácu. Tak som tedy povedala, že to ma budete musieť vyhodiť, pretože ja sama neodídem. A od tej doby mi prestala dávať úplne prácu. Takže ja som tam mohla celé dni sedieť a nič nerobiť, ale ja som bola dosť aktívny človek, takže som chodila a pravidelne pomáhať do výroby. A potom mi dali prestup, i keď sme už nepatrili pod VŽ, takže oficiálne prestup som nemohla mať v rámci skupín VŽ. Dali mi prestup, že na 3 mesiace alebo na pol roka, asi na 3 mesiace, môžem ísť robiť upratovačku na VŽ servis. A dokonca mi to nanesla ekonomická námestnička s tým, že nech jej podpíšem len prevzatie. A nechcela mi to nechať, ale ja som si v tej rýchlosti urobila kópiu, pretože sme tam mali zapnutú vedľa seba kopírku a som jej povedala, že ja sa poradím a potom sa jej k tomu vyjadrím. Mala som tam personalistov okolo seba, takže občas mi poradili, keď som potrebovala. Dokončí? No, že oni sa ma chceli zbaviť tak, aby mi nemuseli dať odstupné, že pôjdem za nejakú minimálnu mzdu, alebo proste tak nejak robiť upratovačku na VŽ servis. To bola jedna z cerských spoločností, servis budovy dokonca, neviem, či to neboli. To bola jedna z cerských spoločností VŽ-ky. A potom mi dali ďalšiu výpoveď a v tej výpovedi mi zabudli uvieť, že mi dajú odstupné. A bola som upozornená, nech na tom trvám, že nech to tam bude písomne uverejnené. Bolo mi povedané, že keď na tom trvať nebudeš, tak oni ti nedajú, pretože povedia, že nie sú na to peniaze, tak som na tom trvala. Taktiež som si vypočula, že vymýšľam, ale nakoniec mi to opravili a mi to odstupne dali. Takže oficiálne som odchádzala pre zrušenie pracovného miesta. A chcela som podotknúť jednu vec, pretože sa mi stalo, že aj v okolí sa na to ľudia pýtali.
mne není ľúto, že som odišla do železiarní. Ja keď som počúvala toho kamarátovho kolegu, ktorý robil na VŽ, a jaký je vystresovaný, tak som si uvedomila, že tam vôbec nie je za čím ľutovať, to je jedna vec. A druhá vec je, že ja som poligrafka. Ja nie som hutnička, keby som bola z odboru, tak to by mi bolo viac ľúto. Ale mňa tá poligrafia je taká trošku do umenia a mňa to viac baví. O hutníctve neviem nič. Takže vôbec železiarne mi nie je ľúto. A takisto mi nie je ľúto ani Europrint, sa volá firma. Keby som sa mala rozhodnúť, kde sa mi robilo ako tak priateľne, keby sa niektoré veci zlepšili, by som vydržala celý život. To bol Český Tešín. Tam bola jedna veľká tiskárna. Ale boli tam tiež svojím spôsobom divné pomery a podstatne šikovnejší ľudí vyhodili na hodinu. Počkaj, ja som nemieril tam s tou mojou otázkou, ja som chcel vedieť, že ťa tam ako šikanovali, alebo ťa doviedli do takej situácie, akej si dnes? Tam to fungovalo, povedzme tak, že dostala som určité pokyny, povedzme na ceny. Keď som urobila tú cenu a dala zákazníkovi, pretože oni si potom niektorí chceli na objednávky, aby uviedli cenu. Ono sa dosť železiarne počasu aj rozsadzovalo, takže niekedy tí ľudia prišli. Viem, že keď bol generálnym riaditeľom ocele českej spoločnosti Matusák, tak potom si dal podmienku, že na každú objednávku dávajú ceny, pretože sa veľmi vraj rozsadzovalo na oceli. Takže ja som urobila nejakú cenu, ale aj pre keramiku, aj pre ostatné spoločnosti. Šlo to po výrobe a šéfka vzala tuška a všetko mi to priškrtala. Tak potom som za ňu šla, že ja pred tými zákazníkmi vyzerám ako blbec, tak buď mi povie, čo robím zle, že v ničom som sa nepomýlila, alebo mi dá iné pokyny. Tak toto vlastne fungovalo, robila mi to bežne. Ja som to počasie robila tak, že keď to šlo z výroby naspäť na fakturáciu, pretože tí ceny chodili po výrobe, čo teoreticky by nemalo. Mali sme takú kartu aj s cenami, ako napísané. Tak som si tu znova s bielitkom zabielila a napísala svoje ceny. Ona si prihodovala, ak sa jej zachcelo. Potom sa stávalo to, že povedzme niektorí zákazníci z VŽ, hlavne povedzme z vedenia, stalo sa mi to taký trapas povedzme rovnou prezidenta a Smereka, že potrebovali z protokolu nejaké hlavičkové papiere a fakt im to súrilo. Ona mi to už nedala urobiť, ja mi to slúbila. Takéto na schvály sa robili. Takže ja som vždy chodila do práce s tým, že čo mi dajú na schvál neurobiť, alebo dajú tam robiť zákazku, ktorá mohla 2 týždne počkať a nič by sa nestalo. Takéto proste prieky sa robili. A samozrejme som mala v sebe to, že to musí byť hotové, keď som niečo slúbila. Ja som to potom riešila tak, že som tým zákazníkom na rovinu povedala, keď to chcete mať hotové, už som sa s ňou nechcela ani hádať. Dohodnite sa s mojou šéfkou. Zavolajte tam, ja to, aby ste to mali určite hotové. Tak potom si to nedovolila, aby mi to robila. Ale hovorím, tam boli tak napäté vzťahy, že ja som tam chodila so strachom, takže nie je mi ľúto za VŽ-kou. Ja som podotknúť, že niekto si môže myslieť, že to robím z pomsty. Smula, nerobím to z pomsty. Nie, ja som sa práve k tomu chcel dostať, že to bola VŽ-ka. Teraz si v Čechách, hej? A teraz riešiš alebo píšeš o tom Sávovoj. No, a teraz cítiš opäť ako nejaké takéto tlaky na tvoju osobu, alebo tak? To áno. A poviem ti jednu vec. Tiekli mi dosť nervy z toho, čo sa tam dialo. Mala som kopec Ukrajincov, s ktorými sa nedalo poriadne vychádzať, počas sa si zvykli. Ale stalo sa mi to, že bola som vo firme v Ceziken asi 2-krát a potom mi večer ešte volal kolega v nedelu. Volal kolega s tým, že pretože cez víkend tam totiž bol len dispečer, ktorý mal na starosti tlač, takže my sme si svoje veci museli riešiť po telefóne a to bolo dačo otrasné, takže ja som mala skúšať pohotovosť alebo kolega. A mi zavolal večer s tým, že dispečer svojho okolnosti slova mu povedal, že on tomu nerozumie, nech zavolá zase mne. A jak sme tam sedeli s kolegami, boli tam nejakí kolegovia z Tešina, aj ďalšie kolegyne tam prišli, tak už mi tiekli tak slzy od zlosti. A ja som prišla v pondelok do práce s tým, že nech mi dajú týždeň dovolenky, pretože ja sa tu s niekým pohádam a proste potrebujem sa ukludniť. A som napísala, lenže riaditeľ s výrobným riaditeľom, generálny riaditeľ s výrobnými povedali, že nemajú čas. Tak ja som sa naštvala, napísala som ten mail, poslala som to všetkým trom vrátane výrobného riaditeľa.
A nakoniec som si vzala týždeň dovolenku. Ešte ten výrobný riaditeľ ma ukecal, že nech si s tou výpovedou rozmyslím, pretože ja sa im tak potom donesla výpoveď od zlosti. Aby to riešili, oni to proste na to kašľali. A dopadlo to tak, že ten týždeň som mala dovolenku, ja som bola na Slovensku a v stredu som posielala dopis Ficovi, vyšetrovateľovi Priatkovi, politickým stranám s tým, že to tunelovanie VŽky sa utitlalo. V piatok sme mali nejakú akciu, už ma šéf výroby ukecával, že nech si to idem s výrobným riaditeľom nejak vysvetliť. Videla som na ňom, že niečo bude zle, ale ja som proste bola ticho a som si povedala, že ja sa nikomu spať do zadku nebudem. A potom sa mi stalo to, že som prišla pondelok do práce a hneď som, ja som si mala s tou výpovedou za ten týždeň totiž to rozmyslieť, či chcem zostať alebo nechcem, či chcem odísť. A ten výrobný riaditeľ mi povedal, že už mi nikto neverí, že proste už ma nechcú. Takže som dostala okamžitú výpoveď. Kolega z toho bol v takom šoku a až po 2 týždňoch mi povedal, že v stredu som poslala dopis, štvrtok ho mohli mať. Hovoril, že vo štvrtok, tedy ak som mala dovolenku, že sa bavil s výrobným riaditeľom a že ten ma chválil, že som moju prácu váži, že on nepochopil, prečo som musela okamžite odísť. Takže som asi niekoho veľmi takto naštvala. A takéto náhody sa mi bežne stávajú. Stalo sa mi to, že ohľadom jednej kauzy som vložila práve na Pravde k jednému článku komentár a hodila som tam odkaz na kauzu, ktorú uverejňuje Public. Hneď na ďalší deň mal kamarát kontrolu zo sociálky a sa opýtali, či tam ešte som u neho. Takéto veci. Alebo stalo sa, že som písala sťažnosť na Český súd, na Ústavný súd, na Nejvyšší správny súd a na Nejvyšší súd Českej republiky. A hneď večer som to posielala v nedeľu. A hneď v pondelok niečo kamarátovi začali prerábať. Ale to bolo tak nelogické, som mu hovorila, kľud, asi som naštvala niekoho na súde. Potom mi hovorí, no, vládne tu ODS-ka, že možno to je. Potom počas sa už len pýtal, keď mal problémy na tomto, niekde na úradoch, že koho si zase naštvala. Minulo som hovorila, že som naštvala len predsedu Mestského súdu, kde som v Prahe, keď som mu napísala, že nech ma nebuzerujú a nech to mne chcú jeden deň, aby som im potvrdila mail. Keď ja čakám povedzme 3 mesiace na to, aby vyriešili nejakú vec ohľadne obyčajného advokáta, keď som sa odvolala, že ho nechcem, pretože to ma otrasne jedno. A takto sa bežne, takto sa mi to bežne stáva. Už som mu párkrát upozornila toho kamaráta, že musí sa pripraviť na problémy a buď opatrný. Dobre, ja sa vidí, že o tejto kauze, ja vidím, že je 5:30, že o tejto kauze sa nejak mlčí a pritom je to taká téma, že keby sa niektorý novinár do toho pustil, tak proste si na tom aj zarobí, má titulky a nikto nič. To som chcel, že ty o tom píšeš, kde ťa ľudia môžu čítať? Zopakujeme ešte nejaké stránky, kde o tom dávaš nejaké správy. Ja som už dávno nepísala žiadny článok, písala som to len na ten blog Popelka, na Eugenike, na blogu Eugenika bolo o zdraví. Tam by to dosť pomohlo, tam som dala odkaz na ten blog Popelka, takže mnohí si to aj prečítali. A myslím si, že ten blog na Pravde asi nebol až tak výrazný, keď sa mnoho ľudí k tomu vracia cez ostatné články, ale keď som to dala na dôležité SK, ten článok o farmaceutickom priemysle a rakovine, tak asi oni potom mali asi nejaké problémy, pretože bol to najčítanejší článok za týždeň. Potom asi premenovali celý ten web, bol tuším dôležité SK na dôležité tom a ten admin tam v diskusii písal, že rieši sa, pretože do neho rýpali, že proboha čo robí, že rieši sa, či vôbec dôležité bude existovať. A ten článok, ktorý tam uverejnil, čo ma pustili vlastne s odkazom na ten blog, potom asi na 2 týždne z archívu sa úplne stratili. Takže občas mi to ľudia napíšu, že kde to čítali. Alebo samozrejme, priznám sa, že ja som sa teraz venovala viac tomu súdu, pretože tam mi súdia tie termíny a pokiaľ by ten Savov nebol tak akútny, tak proste snažím sa ten súd si ustražiť. Takže chvíľku skačem z jedného do druhého, do tretieho. Jak stíham. Dobre. Na to treba mať aj žalúdok, aby vôbec sa človek v tom hrabal. Lenka, ja ti veľmi pekne musím poďakovať, pretože čas sa nám už skrátil, až nám vypršal priam.
keď tak sa spolu spojíme a na budúci týždeň opäť môžeme v nedeľu pokračovať. Dobre? Dobre, ďakujem za šancu a dúfam, že ľudia nebudú z toho nejaký pesimistickí, ale aby si uvedomili, že v podstate ak nás novinári oblbujú, no. Bežní novinári. Dobre, maj sa pekne. Ahoj. Ďakujem ti ešte raz za odvahu a za tvoju statočnosť a za to, že si nám tu dnes prispela svojimi slovami. Drž sa, maj sa krásne, ahoj. No a s poslucháčmi sa tiež musím rozlúčiť, na budúci týždeň opäť môžeme pokračovať v nejakej takejto horúcej téme nedeľu o 16:30, takže majte sa krásne.